Chcete s nami uletieť na 8 minút do príjemných rozhovorov stále na novú tému? 8 minút o všeličom, čo nás obklopuje, vplýva na nás a bez čoho nemôžeme žiť. Témička, vaša 8-minútová siesta. Dobrý deň, milí priatelia. Keď som sa dnes pripravovala do tejto relácie, rozmýšľala som, akou vetou by bolo vhodné začať dnešnú tému, ktorá znie pohyb. A stalo sa. Medzi svojimi poznámkami som našla citát, ktorý sa v momente skamarátil s mojou požiadavkou a znie: Aj cestu dlhú 1000 míľ musíte začať prvým krokom. Čo ty na to, Vlado? No jasné, veď každú cestu, nielen 1000 míľ, ale aj obyčajných 100 metrov treba začať iba tým prvým krokom, nie? Presne tak. Tento krásny a veľmi pravdivý citát patrí medzi japonské príslovia a určite mi, milí priatelia, tak ako my tu v štúdiu cítite ten japonský charakter, vyplývajúci z ich bohatej kultúry. Tento citát som si vybrala, pretože iniciuje človeka k vytvoreniu pohybu. Čo si predstavíš pod slovom pohyb ty? No, tak to je veľmi jednoduché, nie? Predsa šport ako každý iný, ale takisto, predsa aj rôzne iné činnosti. Či už len obyčajná prechádzka, alebo turistika, alebo ja neviem, aj obyčajná cesta na nákup alebo z nákupu. Forma pohybu môže byť rôzna a môže rôzne vyznieť. Premýšľal si niekedy, čo spôsobuje pohyb? Je jedno, v akej forme. Vychádza mi to tak, že príčinou vzniku pohybu je impuls v rôznych podobách, ktorý pôsobí na všetko živé a tak ďalej. Čo ty na to? No, záleží, aký to je impuls, hej. No, môže to byť aj vnímanie okolia ako takého, si myslím, alebo celkovo potreby človeka, veď ten impuls naozaj môže byť, alebo jednoducho dostane impuls od niekoho iného. Teraz mi prišla na taká predstava malého dieťaťa, pohupujúceho sa do rytmu. Je to vlastne tiež pohyb vyvolaný hudbou, čiže tým impulzom môže byť hudba. No jasné, veď hudba podporuje pohyb ako taký, lebo hudba je vnímaná človekom predsa len to, že podporuje aj psychický stav človeka ako taký, si myslím. A samozrejme potom vyvoláva akúsi radosť v tom človeku, že má chuť tancovať alebo len hoci sa len tak pohupávať na nohách. No asi najradšej majú radi pohyb, teda zamestnávateľia. No a hlavne na linkách, na stavbách, nie? A tak podobne, no. Keď sa to hýbe, tak to je jak v mravednisku, že to všetko funguje a zarobí sa veľa peniažkov a tak ďalej. Pohyb chaotický, pohyb organizovaný, pohyb estetický a môžeme ďalej pokračovať. Skrátka, pohyb je signálom života. Keď sa hýbeme, máme pocit, že žijeme. Keď som sa spýtala svojho 11-ročného syna na to, čo si predstavuje pod slovom pohyb, jednoznačne mi povedal šport. No, šport je predsa pohyb. Áno, je to pohyb a veľmi energický. Myslím si, že sa pri ňom vyplaví toľko endorfínov, že preto všetci tí futbalisti a hokejisti a tenistky a tak ďalej vyzerajú tak, ako vyzerajú. Jasné, jednak dobrá postavička a hlavne chodia vysmiatí, ne? A hlavne tí profesionáli, ktorí sa dostali fakt do tých najvyšších súťaží, tak hlavne tí chodia vysmiatí ako lečo, no. Čiže vlastne čím viac energie vydáme, tým viac sa nám tej energie asi aj vráti. Tak mi to vychádza. Malo by to tak byť, ale koľko je ľudí, ktorí športujú len kvôli tomu, že je len pre ten dobrý pocit. Ja by som charakterizovala trebárs pohyb ako tanec. Myslím, že aj pri tanci sa vyplavuje dosť endorfínov a je to vlastne taký estetický pohyb, ktorým môžeme spríjemniť chvíle aj niekomu okolo nás. No, tanec. No tak ja si myslím, že každý človek rád tancuje, aj tie tanečné dreva predsa len. Ja si myslím, že majú snahu tancovať, ale to, že netancuje, tam úplne iný podnet, prečo netancujú. Takže ja si myslím, že každý človek má rád hudbu a hlavne určite, aj keď niekto netancuje, vykonáva určitý pohyb, určite sedí na stoličke, za stolom, ale tou nožkou predsa si len klopká. Hej, takže predsa je to aj, takisto je to pohyb. Presne tak.
O tom, že pohyb je pre nás životne dôležitý, by vedeli lekári rozprávať a písať, až by sa nám z toho zatočila hlava. No minule som sedela u lekára na lavičke asi 2 hodiny a poznáte to, také hlúpe ticho, nikto sa neodváži niečo povedať alebo vôbec začať nejaký rozhovor. Takéto nečinné posedávanie pôsobí aspoň na mňa zničujúco. Ako to pôsobí na teba? To, že ja k lekárovi veľmi málo chodím, ja skôr, ak ma niekto osloví, tak nejak extra do rečí nemám problém sa pustiť, ale ja radšej počúvam tie reči ostatných. Človek sa fakt veľa dozvie a hlavne ako by som to povedal, hlavne o tom, ako ľudia tu nám myslia, ako berú ten život okolo seba. Práve to asi v tých čakárniach človek sa dozvie toho najviac. No niekedy v čakárniach, niekedy v krčmách a niekedy aj niekde na ulici, pretože častokrát sa stretávame s tým, že niekde na ulici sa stretnú 2 také tetky a rozprávajú, teda je to vlastne taký pohyb perami. Pohyb je nádhera, ktorá v nás vyvoláva príjemné pocity spojené so zážitkami. Väčšinou sa hýbeme počas dňa. Teda deň je priamo stvorený pre pohyb, s ktorým je často spojená jedna nádherná emócia, radosť. Pohyb podporuje vnímavosť, vyrovnanosť, emočnú stabilitu, optimizmus, vzostup intelektuálnych funkcií. Vďaka dostatku pohybu si tiež môžeme zlepšiť pamäť. Vedel si o tom? No ty to máš dobre nabiflené, no. Tak nabiflené až tak nie. Ale tak jasné, každý pohyb, nenadarmo sa hovorí, že radosť z pohybu, hej. Keď si vezmeme, ja neviem, generáciu mládeže, proste našu generáciu, vtedy predsa internet a počítače neboli, boli sme predsa o niečo šťastnejšia mládež, ako je tá dnešná. Dneska sú to samé, samozrejme, smartfóny, notebooky, internety. Je to vlastne taký elektronický pohyb. No, to je daň za informačný vek. To jednoducho ide jedno s druhým, si myslím. A takisto vlastne, prečo sa vlastne začínajú propagovať, hej, fitka, a zdravá výživa a tak ďalej, pretože samozrejme, keď človek celý deň viac menej sedí na zadku, či je to v práci, alebo v škole, alebo niekde inde, tak je to predsa len také, no... Nečinné. Hej, potom sa čudujeme, že ľudia sú obezní, nadváha a tak ďalej, všetci sa to snažia zbyť desi. A potom zase sedíme v tej čakárni a je nám z toho zle. Tak preto, milí priatelia, hýbte sa, ale nepreháňajte to. Rovnováha je dôležitá. Keď vaše telo vyšle signál k oddychu, čo spravíte? No, otočím sa na druhý bok na posteli, aj to je pohyb, no. Určite aj taká dobrá kniha pomôže oddychnúť, zrelaxovať a nabrať nové síly formou oddychu. Akú formu pohybu si zvolíme je len na nás. Premýšľajme. Možno práve teraz sme aj my dali podnet k tomu, aby ste začali športovať, tancovať, plávať alebo niečo iné, čo práve vás teraz napadne. Takže aj cestu dlhú 1000 míľ musíte začať prvým krokom. Tak. Chcete s nami uletieť na 8 minút do príjemných rozhovorov stále na novú tému? 8 minút o všeličom, čo nás obklopuje, vplýva na nás a bez čoho nemôžeme žiť. Témička, vaša 8-minútová siesta.